Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho Let's Playa, tentoraz zase z hry Surf Game, alebo Shakes and Fiction, a teraz normálne budem rozprávať, aspoň dúfam. No, je to ďalší Let's Play, číslo 3 a môžeme sa na to vrhnúť. Je to privátny server. No, kde sme pokročili? Za kamerou, kde som pokročil. No, vidíte, že som trochu sa zlepšil. Nie trochu, ale o mnoho. To vidíte, aha, obratnosť, toto, no, tam mám šťastie. toto, proste všetko som zmenil. Tu mám ten kill chicken master. No a podzemiek som mal vtedy 20 a mám 36, takže celkom fajn, nie? Aj pozíciu, no to som nezlepšoval pozíciu. No každopádne my sa na to môžeme vrhnúť, na podzemko nemáme čas. To som rýchlo povedal. Obľudu ideme skoliť. Hýbaj. Lebo ťa skolím, ty obľuda. Aj tak ťa skolím. Tak to máš jedno obľudka. Takže máme viac obratnosti aj výraže, takže by sme v podstate mohli dať, ale tá obľuda má viac života aj tak, ale to je jedno. No. Není to jedno vlastne. Na výhybkách. Tak to bolo ľahké. No, super. Hlasito stlmíme. Počkaj, to som nedobre stlmil. Takže nedobre som si to stlmil. Dáme na 20%. Tak. A ideme do toho. Hospúdku nejakú dám. Aha. Kurňa, to som nedomyslel. Ja môžem Marenku. No, aspoň taký môžem, že ľudia. No je to kratší, Alebo viete čo, ľudia? Ja to pre vás spravím. Zruším to pre vás, ľudia, čokoľvek. No, môžeme sa do toho vrhnúť, do tohto otročenia artom. Neviem toho. Počkaj. 600 pozícia, čo nám ide. Toto. Fajn, no. Tak koho nájdem? 40. 30. Romcus. Lopata. Lopata. Kurva, to ma zabije. To zastavme, to chcem vidieť. No. Tak to chcem vidieť, ako ma pekne zmasakruje. Určite ma zmasakruje. No, 100 000, to bolo pekne. On mi dvakrát dal kritik a samé bloky. Dobre, nechám to venčať. Aspoň uvidíte moju krutu. Ale on v kuse dá kritik. What? V kuse kritiky. Padni! Ježiš! Kurník, daj ho na zem. Si robí... Ježiš! Nie! To si robí prdele, to nemôžu. To je taká debilina táto hra. Toto rozdupem všetko. Kokso, taká debilina. Určite, no. Keby to ja ovládam, tak... Aha. Soudy CZ. CZE. Dobre. Zautočím. On má aj okrydle nejak. No to je jasné. To ako C celko porazím. No na jednu ranu. To som dal kritik. Ale každopádne zautočíme aj na Soudyho CZ. Dúfam, že to som dobre písal.
bych si prdal. Ono to nenachází. Nevadí. Nevadí. Vidíš. Jsme Libovi. No určitě. Teraz ťa zmasakrujem a budeš. Dubová, nie Libova. Vidíte, to sú fúrky. Hneď ich zavijem. Tak to sa mi taký štýl páči. No nič ideme, jo. To si robí preo. Do podzemia. Počkáme, kým sa obnoví a obnovilo sa. Ideme na aké podzemko zdolať ľudia. Kráda, čo robú? Pirát Pepa Slávik. No tak poď ty, Pirát Pepa Slávik. Jebe ti Slávik. Dobre. No tak toto nie je možné, ja sa budem na to kúkať, aby ste aj vy na to nejaký zážitok mali, že vidíte, aký som lama. Aká som lama. Aký som lama, no. Aký som lamáč. Taký som lámač a nie lamáč. Lámem rekordy Guinness. Neviem to vysloviť. Aspoň sa o to pokúsim. Guinnessovej knihy rekordov. Aha, vysiam. Tak tomu zavolám určite. Nech pozdraví do videjka ľudí, že? To ešte budete mať Skype. A vy budete vidieť Skype. No, dobre, budeme... ak budete vidieť Skype, ja sa len poteším, budem rád, lebo môžeme nejaké slovko prehodiť, nejaké videjko natočiť, že? Mohli by sme, nie? OK, to je jedno, idem zavolať. A vidíte ten Skype nádherný. No, možno. Toto asi Skype sekol. Toto je jedno. Ale nemáme čas. No jasné, Skype nereaguje. Ako vždy, to je jasné. Si ma ani na Skype nepridávajte, lebo to je hrozné. Z hospodu. To je hrozné s tým mojim Skypeom. To nebudem v živote reagovať. To je pravda, no ako. Ďakujem ti, Skype. Fajn. Nie, to nie. Tu je luk. Počkej. Ja mám 298. Aha, 298 mám. Áno, to viem. No tak to možno sa... Nemám. Ja to skúsim zobrať, kámko. To bude. Skúsim zobrať, ale radšej tie bodky by som zobral, ale... Ľudia, čo pre vás nespravím? To som nejako divne povedal. No ale, no. Pre vás to spravím, aj keď to bude luk hrozný už po druhýkrát v tomto videu. Ako ja vás, aj tých 5 sledujúcich. What? To je ešte lepší luk, než som mal. No lol. No určite berem. Kamové to životíky potrebuje každý akože, ako chápeš. Nie sranda potom bez životov. Dobre. Takže ešte jedno podľúko. Poď. Rýchlo jedno pozemko. Poď, toto už skipnem ako. A môžem sa rovno s vami rozlúčiť. Takže ľudia, ja sa s vami lúčim u tohto videa, dajte like, po prípade odber a budem rád, to ma podporíte v mojej tvorbe a budem proste rád a ja sa s vami lúčim a čau, zase renderovať.